po co? Normalnie, tak. Myślę, że to pewnie chodziło o wybranie kajetki. A no, w szkole w kajetniku przyszła na kajetki. Może nie, jakiś tam pozadzie, po drodze? Cały! Cały! Ej, strzelajcie! Thank you.
sme videli takisto veľmi peknú poslušnosť, skoro takisto jedného triku, ktorý pokazil celú známku na tom, na Sokolo. Tak ovládateľnosť, veľmi pekná, kontaktná, takisto prejav bol pekný, psovod šiel korektne, takisto aj jeden, aj druhý, aj tretí. Títo psovodi išli najčistejšie, najkorektnejšie počas celého cviku. Žiadne pomocné pohľady tam neboli. Známka výborne. Druhý cvik, odloženie sedie, ten znam ostal stať, tam je to známka nedostatočná. Odloženie vľahu za poklusu. Pes, keď bol odložený, on sa mierne upravoval, hej? Mal by ľahnuť a pevnejšie ležať. Známka veľmi dobrá. Odloženie stojí s privolaním. Takisto po odložení mal by pes hneď ostať stať. Príchod bol pekný, rýchly, ale bol tam kontakt. Pes išiel mierne, aj šikmo presadal si. Známka už dobrá. Aport voľný, aport veľmi pekný, rýchly temperament, pes tam a stejde veľmi pekne, rýchlo, aport pevne drží. Pred pôvodom bol mierny prekus, známka veľmi dobrá. Aport skokom, tu nám pes dvakrát sa dotykol prekážky. Ten štýl pre skoku by mal byť trošku iný, hej. Pred pôvodom pes pekne drží činku, škoda tie dotyky o prekážku, je tu známka dobrá. Aport plhom, tam a späť, bolo pekne rýchlo, pred pôvodom mierny prekus, známka ešte výborná. Vysielanie vpred, pes nám ide veľmi pekne rýchlo, po odložení mal by ležať, pevnejšie by mal ležať na zemi. Ale bolo to rýchle, hneď zaujate polohy, známka veľmi dobrá. Dlhodobé odloženie, bez straty, dnes je to známka dobre, 88 bodov.